Trik z majstrovstiev sveta. Dobrý večer. Na šampionáte v Španielsku kolegami z BMC Racing triumfoval v tímovej časovke. 29-ročný rodák z Bratislavy získal svoje prvé dve medaily v rokoch 2012 a 2013 v drese Omega Pharma Quickstep, no a prestup do BMC Racing jeho zlatú sériu neprerušil. Peter Velič sa tak stal prvým cyklistom, ktorý dosiahol 3 zlaté medaily v tejto disciplíne v rade. Po absolvovaní trate dlhej 57 km a 100 metrov v okolí mesta Ponferrada sa z druhého miesta tešil tým Orica Greenedge, tretí skončili obhajcovia titulu z Quickstepu. Na majstrovstvách sveta vodných slalomárov sme si včera vybrali...